Teraz vás oznámime s papagájom, ktorý vie nielen rozprávať, ale i spievať a dokonca sa zaujíma o politiku. Volajú ho Čibo, má 12 rokov a svojimi výrokmi dokáže zaskočiť nielen svoju rodinu v Juri nad Hronom, ale aj každého, kto sa s ním stretne. Rodina v Juri nad Hronom má papagája, ktorý vie nielen rozprávať, ale i spievať. Takto ma privítal 12-ročný papagáj Čibo. Ide o druh papagája žáka šedého, aj keď patrí k nadaným a dokáže sa všeličo naučiť, vždy je to iba niekoľko slov. Čibo je však génius, dokáže povedať čokoľvek. Učil sa sám v rodine. Ako robí kráľačka? Čibo dokonca vie, že sa blížia voľby a hneď nám aj niektorých politikov okomentoval. Učiť papagája rozprávať vôbec nie je jednoduché. Jedno slovo sa učí aj týždeň a treba mu ho neustále opakovať. Počkaj, idem sa okúpať, dobre? 1, 2, 3. Čibo však vie dokonca i spievať. Piesy získa nielen dospelých, ale aj deti. Ahoj. Ahoj. Jeho rodina je na neho patrične hrdá. Ty si môj kamarát, lebo ty si mi dáš orech. Bez neho si neviem predstaviť život. Idem pozrieť televízne, OK? Pre televíziu Joj Diana Pavlisová.